Čaute, milí diváci, a dnes som tu, ako vidíte, v ženskom skine, neviem prečo, ale tak. Kamoš mi dal účet, čo je žena, a pozrieme sa, čo tu má. Takže, zaujímavé. Tiež zaujímavé. Asi je nejaký vrah, alebo čo. A maratónsky debil. Tu máme nič. Tu máme takéto. Tu máme husty. A tu máme husty. A tu máme jedlo, tu máme jedlo, tu máme jedlo. Dobre. A tu je čo? Sharpkist style kúš. Skúsime tam niečo vyhodiť? Nie. Enchant místnosť pro lámky. Oh yeah. Oh yeah. Luxus šarpky style sprcha. A nebo kúš na schnilé maso i ryby musíš rád, ne? Nope, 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 nope. Ale kamoš mi hovoril, že má home. Fakt. Ja mu to trošku upravím, aby to nemal také úplne akože píp. Tak. Rybičky. Haha. Ich jedlo. Dvojbodka. A dáme si tam rezeň, bravčové oh shit. Bravčové čiarka. No vidíš. Zlaté jablko. Zlaté jablko. Energii. Fuck. Energii. A melon. Ježišmaria. Tak dáme čiarku, aby nebolo také hnusné. Melon. Oh shit. Čiarka, melon. No. Rybičky. Ich jedlo. Rezeň, bravčové, zlaté jablko. Energy. Melon. To som zbabral. A teraz mu chcem urobiť darček. Urobím mu ho z toho. Tam. Toto, a potom to a potrebujem tu leto. No. Ale má pekný domček. Kompáčik. Láva. Bude šik. A všetko. Bude darček. Ešte som si ho zobral. Čože? Počkáme si chvíľku. Strpení. Oh yeah, som späť. A wow, to som nevedel. Ups. Aha, čo je tu napis? Koko. Kokos. Áno. A čo je tu?
Au! Baby. Pôjdeme do ďalky. Sharp Kiss! On si tu robil meno. Šéf. Ako viete, moje meno je Davos, srdečné a krásne. Ako vy. A ako ja. Samozrejme, že... Oh yeah. A tu má nejaké tabulky. Musíme ísť blízko. Hore je napis kokos. To je do fale. Do fale. Píp. Aha. Chápem. Nechápem. Dobre. Tak. Oh shit. A má to veľmi pekné. A ja mu tu urobím niečo. Urobíme mu miestnosť na kadenie. Hop. Bude to také trošku nevkusné. Budú ho vidieť ako kaká. Alebo ako píška. Bude mu vidno toho tam. Dobre, tak ja sa s vami lúčim. Joj. Fuj, ale je hezké. Oh yeah. Oh yeah. Dobre, tak ja sa s vami lúčim. A ďalší diel bude o tom, ako už bude toto postavené. A budeme niečo robiť s D-Voiceom. Oh yeah. Dobre, tak.